Príjemný dobrý večer, milé dámy, vážení páni, milí hostia. Ahojte všetci, ktorí ste prišli na 7. ročník ankety Zlatý Amos 2013. Hlavnými partnermi ankety sú Občianske združenie ADEVIK, Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a Košický samosprávny kraj. Zlatým sponzorom ankety je už po druhýkrát spoločnosť Slovnaft. Anketa je podporená z dotácie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Mne už neostáva nič iné, len zaželať vám príjemný zážitok a držme palce všetkým súťažiacim. V úvode si ešte predstavíme porotu, bez ktorej by táto anketa vlastne ani nemohla začať. Takže dnes večer na seba úlohu porodcov vzali Romana Valenčáková, TASR, školský servis. Jaroslav Kerner, filmová škola Košice. Peter Ferko, internetová televízia Trebišov. Za odborový zväz pracovníkov školstva a vedy na Slovensku Ivan Šoš. Za Košický samosprávny kraj Viera Juríková. Rozhodovať bude aj muzikant Tomi Okres. A predsedničkou poroty je Angelika Prevozňáková. Na regulérnosť celého večera bude dohliadať notárka doktorka Eva Pršebice. Dobrý večer. Na javisko prichádza 15 semifinalistov ankety Zlatý Amos 2013 s číslom 1 Marek Mariov. Číslo 2 Tatiana Školníčková. S číslom 3 Michal Batuna. S číslom 4 Slávka Lofajová. Súťažné číslo 5 má Anna Katuščáková. Číslo 6 Katarína Šrámeková. Šťastnú sedmičku má dnes večer Daniela Paľová. Číslo 8 Žaneta Sirková. Číslo 9 Mariana Stahovcová. Číslo 10 Daniela Pučková. 11 pripadla Kataríne Staňovej. Číslo 12 Jan Andris. 13 má Andrea Petríková. Číslo 14 Jozef Kryšák. A 15 nám uzatvára Michaela Brehová. Milí priatelia, toto je našich 15 semifinalistov. Vidím, že podporu majú v hľadisku naozaj veľkú. Pani učiteľky, páni učitelia, vitajte a ďakujeme veľmi pekne. Ja si tu nechám už súťažiaceho s číslom 1, pretože začíname prvú súťažnú disciplínu a tou je videovizitka. Žiaci našich semifinalistov nám priamo na kameru povedali, čo si o svojich učiteľoch myslia a prečo ich do tejto ankety navrhli. Nech sa páči videovizitka. Je zaujímavý, lebo dokáže veci, na ktoré sme ani nevedeli, že vie. Napriek všetkým našim problémom, ktoré sme mali často v triedách, alebo tak nás vždy podržal. On sa snaží, aby sme utvorili ten kolektív správny, triedny. Hoci sme, aký sme, má nás rada, aký sme. Tak je starostlivý, pretože keď potrebujeme pomôcť, tak nám pomôže. Veľmi trpezlivý, aj keď ho zlostíme, tak nám nerobí také, že zapisuje. My ho máme strašne radi, všetci. Ďakujeme.
Tak to bola videovizitka súťažiaceho s číslom 1, pán učiteľ Marek Mariov. Vaši žiaci o vás napísali taký príbeh, ktorý sa podobá na známy americký film Pánu učiteľovi z lásky. Vraj sú najhorší v škole, ale vy ich viete usmerniť, majú vás veľmi radi a dokonca ste boli ich veľkým snom, keď mali dostať nového triedneho, tak prezrate recept na takých nezbedníkov. Ten sen sa splnil v kvinte, pretože ja som ich učil od príjmy. A od kvinty som ich triednym učiteľom a vedel som, do čoho idem. Vedel som, akí sú to žiaci, ale myslím si, že treba sa na ľudia, na svet okolo seba pozerať srdcom. A vtedy si človek dokáže získať dôveru tých ľudí, ktorí sú okolo neho, ktorí sú mu blízki. A v každom žiakovi treba vidieť aj to dobré, nielen to zlé, keď niečo zlé urobí. Takže to dobré zdôrazňovať a vtedy ten žiak si môže získať tú dôveru a takisto učiteľ dôveru toho žiaka. Ďakujeme, myslím, že sa oplatilo. Pán učiteľ Marek Mariov. Ďakujeme pekne. No a ja k sebe pozývam súťažiacu s číslom 2 Tatianu Školníčkovú. Do Zlatého Amosa sme sa prihlásili minulého roku, ale nám to nevyšlo, tak sme to skúsili aj tohto roku. Je veľmi vtipná. Niekedy na nás aj kričí. Ale zatiaľ nás ešte nezbila. Napriek tomu, že ako naša kamarátka má u nás rešpekt. Malá vrtka, dobre učí. Jej hodiny nie sú také stresujúce ako ostatné a rýchlo ubehnú. Je plná energie a prenáša to na nás. Tešíme sa na náš folklór! Ďakujeme. Pani učiteľka, vaše žiačky o vás napísali, že nie ste len učiteľkou, ale že utešujete aj ich sklamané a zranené srdiečka. Dokonca vraj si robíte spoločné chatovačky, kde si resetujete hlavu. Je vôbec možné oddychnúť si od detí s deťmi? Myslím, že je to možné, najmä keď človek zostáva vo vnútri stále dieťaťom. Ďakujeme veľmi pekne. Pani učiteľka s číslom 2 Tatiana Školníčková. Nuž a súťažné číslo 3 má pán učiteľ Michal Batuna. Môžem ho opísať jedným slovom, je skvelý. Má veľmi dobré srdiečko. Je veľmi spravodlivý k nám. My ho máme veľmi radi tým, že sa o nás stará a chráni nás. Je veľmi milý aj napriek tomu, že veľakrát nás karhá. Venuje veľa času škole a školským aktivitám. Dokáže každého zaujať aj tým, čo by iných nezaujalo. A veľmi rád spieva, skladá pesničky. A veľmi pekne. Pán profesor Batuna by mal vyhrať preto, lebo stavia dom. Ďakujeme. Pán učiteľ, tak z vášho príbehu sme sa dozvedeli, že ste človek s veľkým srdcom. Vraj cez prestávku dokážete pred dverami vybaviť aj 100 ľudí. A napriek tomu, že máte mnohé povinnosti, rodinu, tak ste stihli zdolať aj Mont Blanc. Tak vysvetlite, ako ste to teda stihli. Tak ten Mont Blanc som zvládol ešte, keď som tú rodinu nemal, teraz by to už určite nešlo, to by manželka nedovolila. A čo je ťažšie, zdolať Mont Blanc alebo vašich žiakov? Myslím si, že ten Mont Blanc nie je problém zdolať, problém je zdolať väčšinou tých našich žiakov, pretože tam predsa len tá mentálna hrádza, ktorá je tam a ktoré teda bojujú takým iným spôsobom, tá fyzická záťaž sa dá zvládnuť, tá mentálna je ťažšia. Tak verím, že dnešný večer zdoláte ľavou zadnou. Pán učiteľ Michal Batuna, ďakujeme. A na pódiu pozývam pani učiteľku s číslom 4, Slávku Lofajovú. Naša pani učiteľka je super a každú stredu mávame krásne daltonské dni. Vtedy sa vôbec neučíme, ale sa stále hráme. Zasmiejeme sa, je dobrá, zapája nás do súťaží. Usmieva sa, má nás rada a rada sranduje. Každý rok nás bere do školy prírody. Ahoj, čaute! Ďakujeme. Pani učiteľka, vy učíte druháčikov a dozvedeli sme sa, že ste im vymysleli takú zaujímavú krajinu rozprávkovo. Aká je to vlastne krajina?
Tak voláme sa Slniečka z Rozprávkova a vzniklo to na základe toho, že moji drobčekovia sú také slniečka, ktoré mi dávajú neskutočnú energiu, ktorá ma posúva ďalej. A Rozprávkovou preto, že každý týždeň sa premenia na inú rozprávkovú bytosť. Asi tak. Ďakujeme, uvidíme, na čo sa premenia v rámci dnešného programu. Pani učiteľka Slávka Lofajová. Nech sa páči, ďalšou súťažiacou je Anna Katuščáková, ktorá má súťažné číslo 5. Naša pani učiteľka je milá, Príjemná. Akčná. My ju berieme, ako by bola 20-ročná. A je zabavná. Je veľmi dobrý, vysvetlí hladko a... Tešíme sa na hodiny s ňou. Pre našu školu robí veľa vecí. Robí pre nás veľmi rôzne besedy, aby sme vedeli, ako sa v živote máme žiť, čomu sa máme vyvarovať. Je veľmi inteligentná a pre svojou múdrosťou nás motivuje k tomu, aby sme sa učili. Ďakujeme. Tak z videovizitky opäť samé pozitívne prívlastky, ale my sme sa dozvedeli aj to, že žiakom dokážete odpovedať na akúkoľvek otázku, ktorú vám položia. Ako to zvládate, že dokážete stále nájsť tú správnu odpoveď, aby ste ich uspokojili? No, pravda, snažím sa. Ako to dokážem? Je to trošku aj životnými skúsenosťami. Skutočne rozprávame o všetkom možnom, nielen o tom, čo kážu učebné osnovy, ale aj o tom, aby boli žiaci pripravení do normálneho, skutočného, reálneho života. Ako občiankárka rozprávame o všetkom, o politike, o športe, o drogách, o sexe, proste čo. Tak ja pevne verím, že dnes uspokojíte aj naše publikum. Pani učiteľka Anna Katuščáková, ďakujeme. A číslo 6 má pani učiteľka Katarína Šrámeková. Vybrali sme ju preto, lebo si myslíme, že je najlepšia zo školy. Je milá a vždycky si niečo zahráme. Všelijaké aktivity, akčné umenie, to sme aj dneska robili. Nie ako iní učitelia, že je naša kamarátka. Takže po nás nehúka. Je veľmi dobrá a pomáha nám pri hodinách. No, lebo je to najlepšia učiteľka nielen na škole, ale aj na celom svete. A zaslúži si vyhrať Zlatého Amosa. Ďakujeme. Pani učiteľka, vaši siedmáci vás opísali ako mamku, kamarátku, sudkyňu, poradkyňu. Tak čo by ste na oplátku povedali vy o nich? Podľa tejto videovizitky hovorím asi, že mám tých najlepších žiakov, ale mám ako každý iný, niekedy potešia, niekedy nahnevajú, ale sú hlavne tvoriví. Áno, určite, tak to budeme mať možnosť vidieť aj počas dnešného večera. Ďakujeme veľmi pekne. Katarína Šrámeková. Číslo 7 má pani učiteľka Daniela Paľová. Poznám ju už od 5. triedy, vtedy som si myslela, že je prísna. Ona je proste taká naša najlepšia učiteľka, ako sme mali. Vie veľa naučiť. Berie nás na rôzne výlety, aj k nám milá. S nami tancovala írske tance. Jej hodiny sú zábavné. My ju berieme skôr ako kamarátku, nejakú učiteľku. Keď zle napíšeme testy, tak je prísna, ale to tak s láskou. Ja by som rada vedela, kde sa vymieňajú baterky. Ďakujeme. Pani učiteľka, tak vás by sme vraj mohli prirovnať k multifunkčnému zariadeniu a ja si teraz trošku pomôžem. Vaši žiaci o vás napísali, že ste učiteľka plus fotografka, speváčka plus herečka, dirigentka plus režisérka a hudobníčka plus scenáristka, čiže ste proste všetko. Ako to je? Dá sa vôbec robiť takto všetko, že to nadchne aj samotných žiakov? Tak určite sa dá. Tak okrem toho, že učím, to je vlastne to moje základné povolanie, bola som nútená pri mojich žiakoch sa ďalej rozvíjať a učiť. To znamená, keď sme niečo chceli natočiť, keď sme hovorili o tej režisérke, tak som si to chcela nafilmovať, aby som mi to mohla pustiť. Nemal kto, tak som si to musela sama. Nemal mi to kto stiahnuť, musela som si to automaticky sama stiahnuť. A odtedy potom rozvíjali sme aj tie strižné programy, fotenie a jedno s druhým. Čiže je to také vzájomné učenie. Ďakujeme veľmi pekne. Daniela Paľová. A
A súťažné číslo 8 patrí pani učiteľke Žanete Sirkovej. Pani učiteľka by mala vyhrať asi preto, lebo niekto musí vyhrať. Tak ja osobne som ju nominoval, ale tak asi na to má, no, keď ju niekto tam dá. Slúbila nám oslavu, keď vyhrajeme. Láskavá je, nenadáva nám. Vždycky nám niečo dá, no ne, že dá, ale ako vybaví. Je taká trošku prísnejšia, ale dobre vysvetlí všetko. Tak, aby sme to mohli pochopiť aj my s takým jednoduchým rozumom. Proste je to elita školy a chceli by sme ho zaradiť toho. Ďakujeme. Pani učiteľka, tak vaši žiaci si na vás cenia to, že ste vraj neúnavná, máte kopec energie, vaše hodiny sú veľmi zábavné a nápadité. Tak kde sa vlastne dobíjate na takýto každodenný výkon? Stále sa dobíjam od mojich žiakov, pretože tí ma vždy niečím prekvapia a v podstate my sa tak navzájom inšpirujeme, tolerujeme, navzájom sme k sebe úprimní a preto sa navzájom aj učíme. Tak z tej energie hádam, čo si aj na nás preskočí. Ďakujeme veľmi pekne, pani učiteľka Žaneta Sirková. A ja už k sebe pozývam pani učiteľku so súťažným číslom 9, Marianu Stahovcovú. Naša pani učiteľka je veľmi láskavá a nám pomáha s našimi problémami. Lebo nám vo všetkom pomáha, je k nám milá. Také, že nás proste stále pochopí. Však je mladá, pekná a dobrá. V škole vlastne sa snaží byť taká prísna, aby sme mali pred ňou rešpekt. A aj tak vždy si nám zachová ten priateľský kamarátsky vzťah. My ma iste zvíťazí a ostatných porazí. Ďakujeme veľmi pekne, tak uvidíme, či toto proroctvo bude pravdivé. Vy, pani učiteľka, chodievate so žiakmi na výlety, robíte spolu rôzne programy, športové aktivity. No a vaše decká vám odkazujú, že sú na vás veľmi hrdé. Čo by ste im odkázali vy? Že som na nich hrdá aj ja, mám ich strašne rada a keďže sú moja prvá trieda, tak im veľmi pekne ďakujem za skúsenosti, ktoré vlastne môžem využiť vo svojej pedagogickej praxi ďalej. Ďakujeme. Mariana Stahovcová. Súťažné číslo 10 má dnešný večer pani učiteľka Daniela Pučková. Oproti iným učiteľom je taká viac citlivá a otvorená. Je zaujímavejšia. Nepoznáme asi lepšieho učiteľa ako ona. Ona je vždy ochotná nájsť si čas, aby nám nejaké veci vysvetlila, pretože matematika je dosť ťažký predmet. Furt je ku nám dobrá. Čím ďalej je lepšia. A nominovali sme ho, pretože ju máme radi. Myslím, že oproti minulému roku by mohla tento rok vyhrať, že sme sa snažili a tak. Ďakujeme. Tak ako sme sa dozvedeli z videovizitky, pani učiteľka, vy učíte matematiku, čo nebýva už ako veľmi obľúbený predmet. Ale vaši žiaci však o vás napísali, že ste veľmi láskavá a spravodlivá ku všetkým rovnako, preto vás majú radi. Ako to robíte, že si ich dokážete vlastne tak nejak namotivovať aj k tej možno neobľúbenej matematike? V tej matematike sa tiež vždy nájdú nejaké témy, ktoré sú možno pre niekoho ľahšie, zaujímavejšie a vtedy zabudnú na tie ťažké a možno sa im tá matematika nezdá až taká namáhavá a ťažká a dokážu sa cez to preklenúť. Takže si myslím, že sa to všade dá. Určite sa to dá, inak by ste tu neboli. Ďakujeme pani učiteľka Daniela Pučková. No a súťažné číslo 11 má pani učiteľka Katarína Staňová. Takže naša triedna je jedna z tých mladších profesoriek a vie sa lepšie priblížiť k našim problémom a vie ich lepšie pochopiť. A aj keď je vonku treba zlé počasie, on je stále naše slniečko. Nám dokáže poradiť v hocičom, nie len v učení. Najlepšia, akú som kedy poznala. Málo kto má viac topánok ako ja. A naša triedna to dokázala. Jej brčkavé vlasy sú korunou jej krásy. Zlatý Amos, ideme si po teba. Ďakujeme.
Pani učiteľka, vy učíte stredoškolákov, čo je možno asi trošku náročné si ich získať. Napísali, že si na vás cenia vašu zanietenosť pre nové veci a napísali aj to, že vás majú veľmi radi. Tak ako na tých stredoškolákov? No, ak ste k ním úprimní, otvorení, ak občas padne nejaký žart, úsmev, tak ja si myslím, že tá cesta sa nejak vytvorí sama a vzťahy sa môžu iba viac prehlbovať. Tak veríme, že s úsmevom to pôjde hladko aj dnešný večer. Nech sa páči, Katarína Staňová. Tak, to je veľká podpora. No ale teraz už k sebe pozývam súťažiaceho s číslom 12, pána učiteľa Jana Andrisa. Pán profesor Andris je úžasný človek. Nie je to pre nás len profesor. Zvolili sme si ho aj za krstného otca. Je aj taký ľudský. Taký priateľský, že nás berie ako kamarátov. Vyniká jeho mužnou bradou. Nám pomáha aj vo svojom voľnom čase. Na písomky nám kreslí smajlíkov, ktoré vyzerajú buď takto, alebo takto. Strávili sme s ním super čas v Taliansku na Stužkovej. A preto sme ho aj vlastne nominovali, lebo veríme, že ona to má a držíme mu silno palce. Áno. Ďakujeme. Pán učiteľ, o vás sme sa z príbehu dozvedeli, že ste veľmi priateľskí, empatickí, obetaví, že máte také zaujímavé metódy a napríklad také účtovníctvo dokážete vysvetľovať na jablčkách a hruškách, aj keď učíte stredoškolákov. Máte ešte nejaké zaujímavé tromfy, ak niečomu nerozumejú? Tak ono to účtovníctvo nepatrí medzi obľúbené predmety, tak sa snažím to nejak zlúčtiť a tie jablčká a hruštičky sú také zrozumiteľné. Skúšal som aj banány, ale viete, na strednej škole to si vysvetľujú nejak inak, tak som od toho upustil, takže... Tak budeme držať palce pri tých jablčkách a hruškách a samozrejme aj počas dnešného večera. Pán učiteľ Jan Andris, ďakujeme. Tak a teraz si predstavíme pani učiteľku so súťažným číslom 13, Andreu Petríkovú. Naša triedna je veľmi zlatá. Je na nás milá, nekričí veľmi na nás. Často s nami ostáva aj po škole na krúžku. Máme večierky, party. Vždy sa nám venuje na hodinách. Vie nás oveľa viac naučiť, lebo je veľmi na nás zlatá, pekne sa k nám správa. Vie nás pochopiť, keď máme nejaký problém. Keby som ja niekedy chcela byť učiteľka, chcela by som byť presne ako je ona. Hovorí, že je s nami sranda a je proste super. Ďakujeme. Pani učiteľka, tak vaša charakteristika je mimoriadne vtipná. Ja si dovolím citovať. Je milá a usmievavá, oblieka sa moderne a našim chlapcom sa veľmi páči. Nikdy nás neprekvapí nečakaným skúšaním. Páči sa nám jej účes, za každý má nový a moderný. Nenosieva nohavice, ale sukňu, je mladá a preto si s ňou rozumieme. Tak takto láskyplne vás opísali vaši žiaci, vaši siedmaci. Čo by ste o nich vypovedali? No ja by som povedala, že sú veľmi zlatí, mám ich veľmi rada. A naozaj ďakujem aj za tieto hodnotenia v tejto videovizitke, hlavne za to posledné. Bolo veľmi milé, pekné. A som rada, že som pre niektorých možno, keď nie pre všetkých z mojej triedy vzorom, ako to odznelo vo vizitke. Ďakujeme, my sme radi, že ste dnes večer tu. Pani učiteľka Andrea Petríková. Súťažné číslo 14 má pán učiteľ Jozef Kryšák. Je to skvelý triedny učiteľ, ktorý nás chápe, ktorý nás podporuje. Vie, čo nás baví a robí pre nás všetko to najlepšie. Tak na hodinách určite má aj v sebe veľa humoru. Aj nás všetko vybaví. Lebo je borec. Je to autorita a je konzervatívny. No. Nás učí inou formou a proste verí v nás. A proste snaží sa, aby z nás niečo bolo. Ďakujeme. Pán učiteľ, tak vy ste vraj dosť prísni, ale máte dobrý zmysel pre humor podľa vašich žiakov. A čo je zaujímavé, že si dokážete poradiť aj s takzvanými stratenými prípadmi. Tak ako na nich? Tak to, že som prísny, to asi vyzerá
vynikne tak z mojej fyzimónie. Čiže asi kvôli tomu a stačí, keď tých žiakov, ktorí sú problémoví, dokáže učiteľ správne počúvať a spoločne vyriešime každý problém. Myslím si, že každý má v sebe niečo, čo je v ňom dobré, len to treba nájsť a dá sa komunikovať s každým. Ďakujeme veľmi pekne, tak dúfam, že aj váš dnešný program pôjde hladko. Pán učiteľ Jozef Kryšák. No a poslednou účinkujúcou súťažiacou je pani učiteľka Michaela Brehová. Naša pani učiteľka je veľmi stále usmievavá, každému sympatická. Učiteľstvo nie je len jej prácou, ale taktiež je to jej poslaním. Každá hodina španielčiny bola niečím iná zaujímavá. Je vždy taká odhodlaná a nás niečo nové naučiť. Každý v nej vidí nejaký taký vzor, nie len učiteľkou, ale aj našou kamarátkou. Každého z nás motivuje, inšpiruje. Snažíme sa byť k nej čo najmilšie, hoci nám to nevždy ide. A predovšetkým chápe naše skazané detské duše a snaží sa nás niekde zaviesť nejakým tým smerom. Ďakujeme. Som nesmierne šťastná, že mi osud poslal do cesty tú usilovnú včeličku. Tak takto krásne o vás napísala vaša žiačka Denisa. Byť usilovnou včeličkou, to je pre žiakov určite dobrým príkladom, ale mňa by zaujímalo, ako sa tá usilovnosť prejavuje v škole, keď učíte. V prvom rade ďakujem Denise za tieto pekné slova. Tak ja sa hlavne snažím o to, aby ten predmet pred nich nebol povinnosťou, ale aby ho mali teda radi, aby na ne radi chodevali. Tak vás majú radi určite, keďže vás navrhli. Držíme vám palce. Súťažiaca s číslom 15 Michaela Brehová. Dámy a páni, milí priatelia, videli sme 15 krásnych vyjadrení o učiteľoch vo videovizitkách. Srdečne za ne ďakujeme. No a postupne môžeme prejsť aj k druhej súťažnej disciplíne, ktorou je voľný program. Všetci učitelia si na sústredení vyžrebovali žánre a tie nám teraz predvedú spoločne so svojimi žiakmi. Tak pripravené by už malo byť súťažné číslo 1. Nech sa páči, pán učiteľ Marek Mariov a my sa môžeme tešiť na bajku. No, kdeže je ten nešťastník? Zase s deťmi v škole. Som taká rozčúlená, že si musím zapnúť rádio, aby som sa rozveselila. Rastu, rastam. Ako ten môj. Rastu, rastam. Raz na exkurzii, raz kredity naháňa, len doma nikdy nie je. Dobrý večer sa praje. Čo máme dnes na večeru? No, konečne, že ideš. Tentokrát to bolo čo? Historický krúžok. Ale sa toľko nejeduj. Nepoučaj ma. Už každý zo susedov má novú strechu, plastové okná a ty, namiesto toho, aby si priniesol veľkú hrbu peňazí, nosíš len hrby písomiek. To sa musíme každý deň iba hádať. To sa nemôžeme v kľude porozprávať. Stále tá istá pesnička. Či všetko je len o tých peniazoch. Choď mi z očí. Buď si nájdeš poriadnu a dobre platenú robotu, alebo... Tak ja teda idem. Ach, Bože môj. Veď ja svoju prácu robím rád. Kto mi pomôže? Kto mi poradí? Nesmúď, Marek. Nie ten, kto má mnoho, je bohatý, ale ten, kto veľa dáva. Ozajstné bohatstvo človeka spočíva v tom, čo dobre robí vo svete. Tak ty si tu vysedávaš! Zadržená. Či nevieš, že nadbytok neznamená bohatstvo? A nenásytnosť sa v mnohých prípadoch stáva príčinou veľkých nešťastí? Sova pravdu má. Ďakujeme ti, Sovička milá, že si nás naučila, čo je zdrojom skutočného ľudského šťastia. Odpusť, muž môj, že som bola taká zlá. Joj, ženička moja, nehnevám sa na teba, ale takú radosť mám, že by som si s tebou najradšej zachrepčil. Á! Hej! Hop! Rastu, rastam. Pred sebou tvoje oči mám. A stále viacej rádam s tým, že sa v tých očiach utopím. Rastu, rastam.
Ďakujeme veľmi pekne, tak verím, že sme sa z bajky poučili. No ale v tejto chvíli už prichádza na scénu súťažiaca číslo 2 Tatiana Školníčková a my sa môžeme tešiť na folklórne číslo. Kde bolo, tam bolo. V malom historickom mestečku Kežmarok narodilo sa šikovné dievčatko, ktoré každý deň páslo húsky na lúke. Maličká som, húsky pásiem, tancovala by som, až sa trasiem. Tancovala by som, až sa trasiem. Tak, ako zo škaredého káčatka vyrástla krásna labuť, tak z malého dievčatka zas krásna deva. A tá sa zaľúbila do švárneho šuhaja. Som elegantný fešák, viem čo chcem. Zo mňa všetky baby idú do kolien. Si taký stylovaný, teba chcem. Ty si môj vysnívaný, z teba o mne viem. Ako príbeh pokračoval ďalej, konali sa pýtačky, dievčina povedala šuhajovi svoje áno. Potom vystrojili svadbu plnú bujarej zábavy. Hej, odbuchlová, vietor vieje. Už tej kačence padle bere. Dneska neviesta, zajtra žena. Dnes večer bude začepená. Ďakujeme veľmi pekne. My pokračujeme ďalej. Michal Batuna so súťažným číslom 3 nám určite zatancuje a možno aj zarecituje. Vyžreboval si totiž hip-hop. Šorty, tabuli. Vysvetli mi beat. Čo to je? Vieš. Tak je to hudobný podklad väčšinou sprevádzaný nejakým spevom. Alebo... Dosť. To, čo je za odpoveď, ako teplé pivo. Na duši je mi ťažko, je mi tak clivo. Vy nie ste papagáje, čo opakujú učivo. Buďte sami sebou a ty daj tomu život. Tak čo mám robiť, ak sa otvoriť má? Dávate mi šancu, ako sebou byť má. Už nie som nikto, na speváka sa hrám. Dám tomu život a zabitujem vám. Hej! Hej! No vidíš, kámo, si namakanec, dávaš svojmu byťu ten správny rámec a ty tam nečum, jako alfa samec. Pusti nám hudbu, dáme hip-hop tanec. Give you real hip-hop. Give you real hip-hop. Going back home. Give you real hip-hop.
to nie je, iba samá psina. Rýchlo na miesta začína slovenčina. Na chodbe už počuť školský zvonec. Hej, no tak sa už zobuď. Prestávky je koniec. Tak to už pochop, je konec. Thank you very much. Ďakujeme veľmi pekne, tak koniec dnešného večera určite ešte nie. Poprosíme, aby sa pripravila Katarína Šrámeková a Daniela Paľová. Ak si myslíte, že romantiku v dnešnom programe nemáme, veľmi sa mýlite, pretože pani učiteľka so súťažným číslom 4, Slávka Lofajová, práve prichádza na scénu. Poďme radšej domov, bo pri tej smole ešte zmokneme. To je hrozné, dievčatá. My sa asi nikdy nezamilujeme. Poďme radšej domov. Ahojte. Čaute. Ahojte, dievčatá. Nezamilujeme. Ja sa asi zamilujem. A káty šumí, když padá déšť. Padá mi do vlasů, chce mi je splést. Neví, že láskou chci lábu si plést, tak mu to šepotá. Do mého ticha tiše vkročil on, lásku rozhoubal jak velký zvon. Před chrámem lásky byl bláznivý schon, každej si šepotá. Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla ho číst, snad ani list. Hrdina byl v tom románě schován. Miluji ho, jmenuje se Twist, Oliver Twist. Láska má veľa podvob a kvitne v každom veku. Ďakujeme veľmi pekne, no ale teraz to budeme mať na javisku trošku divokejšie. Pani učiteľka Anna Katuščáková so svojimi žiakmi nám totiž predvedie western. Súťažné číslo 5, prosím na scénu. Čo je tu? Piti! Serus, Piťu, tá ty tu co robíš? Piťu? Aký ja som ti, Piťo? A ty si kto? Ja? Ja východňar. Východňar? A čo tu robíš v Amerike, v Texase? No vidíš? Hľadám koňa. Stratil sa mi kvoň. Nemám koňa. A ja nemám penieži. Ale keď ja nebudem mať do hodiny koňa, urobím toto, čo som urobil pred rokom v Texase. Nech si ľúbi, pane, váš koníček, no. Koníček, môj koníček. A pane, keď ťa môžem spýtať, co ste urobili minulý rok v Texase? Čo som urobil? Išiel som peši, nie? Čuješ, Johnny? A ja šalený východňar. Ja mu vlastného koňa dal.
Počúvaj, východňar, keď ty si mi dal koňa, ja ťa za to pozývam na krátky tanček, tak po americky. Tak poďme. Tak poďme. Milí priatelia, anketa Zlatý Amos je z roka na rok populárnejšia a to nie len na našej planéte. Či nás navštívia mimozemšťania aj tento rok, to nám ukáže pani učiteľka Katarína Šrámeková so súťažným číslom 6 v žánri sci-fi. Toľko planét som už navštívil, ale takúto čudnú planétu som ešte nevidel. Čo to je? To je šťastný strom, aby sme boli jeho lístočky. Ale to bolo už dávno. Teraz už len ležíme na zemi. Oddychujeme a spomíname. Na čo spomínate? Mohli by ste mi to prezradiť? Áno, mohli. Za našim stromom chodilo jedno dieťa. Hralo sa, hojdalo na konároch a keď sa unavilo, pospalo si v jeho tieni. A halúsky mu spievali uspávanku až raz. Poď ku mne, dieťa moje. Už som veľký, nechcem sa hrať, potrebujem peniaze. Môžeš mi ich dať? Nemám peniaze, mám jablčko. Predaj ho a buď šťastný. Aj strom bol šťastný, aj dieťa bolo šťastné. Strom zostal dlho sám. Zosmutne. Dieťa sa nevracalo. Až raz... Poď ku mne, dieťa moje. Nemám čas, potrebujem dom, chcem sa oženiť. Nemám dom, ale mám hrubé pevné konáre, aby si dom mohol postaviť. A strom bol šťastný. Bol šťastný, veď mu zostal len kmeň a aj ten, čo skoro vyschol. Dieťa dlho neprichádzalo. Vlastne už to nebolo dieťa, bol to dospelý muž. Až raz sa predsa vrátilo. Strom od šťastia ledva prehovoril. Poď ku mne, dieťa moje. Som unavený, nepotrebujem už len veľa. Len pokojné miestečko, aby som si odpočinul. Opri sa o mňa, dieťa moje, a odpočin si. Dieťa bolo šťastné, aj strom bol šťastný. Krásna planéta, krásny strom. Dnes večer porozmýšľam, kto bol pre mňa takýmto stromom. Pridáte sa? Ďakujeme pekne pani učiteľke a samozrejme aj jej prednešok mimozemským žiakom a my budeme pokračovať ďalej. 7. patrí pani učiteľke Daniele Paľovej, ktorá si vyžrebovala legendu. Prišli sme s príbehom zo starých čas o krásnej Orave. Spievame vám o meste Trstená a jej hore a o tých posorkách z Halečkovej. Ja, moja noha. Viete, čo je to kravý pás po Oravských horách? Samý kopec, kopec, kopec. A najhoršie je, že sa musím vracať okolo Hálečkovej. Že vraj tam strigy strašia. Posorky. Biela, modrá, biela, modrá. Červená. Biela, modrá, to vyšlo. Ktože nám to pesničku krášli? Dobný Jano z vedľajšej dediny, čo tu krávy pasie. Nemali by sme ho nejako odmeniť? Môžeme. Čo mu dáme?
Na, tu máš mešec za to, že si nám pesničku okrášlil. A ešte mu niečo aj pridáme. Ja už, že sa nehambíte chudobných ľudí mlátiť. Však podchoď. Lepšie? Veľmi pekne ďakujem. Ale nikomu o nás ani muk. Biela, modrá, červená, biela, modrá, červená. Jano, kde si bol? Úctivo sa skláňam, pán gazda. Krávy pásť. A to tam čo máš? To mešec. To by ti za kravy nedali. Už aj povedz, kde si bol, lebo ťa udám, že kradneš. Ja a kradnúť, to mi iba bosorky. Bosorky? Bež, lebo ti to vezmem. Biela, modrá, červená. Akvamarinová. Akvamarinová. Ktože nám to pesničku špatí? Bohatý gazda. Čo ľuďom kradne? Veď my mu nadelíme. Au, pomoc, to boli. Tak to pán nekazí, kto k nám príde. Dobrý vždy, dobrý maj, odmeníme. A kto chce zbohatnúť, tomu beda. Nadelíme všetkým to, čo treba. Opäť ďakujeme, no a po legende sme sa prepracovali k súťažnému číslu 8. Pani učiteľka Žaneta Sirková nás spolu so svojimi žiakmi rozosmeje v sitkome. Roz, čo stále brenkáš na tú gitaru? Ticho! Našej priateľke sa to páči. Počúvaj, Joey, včera som spozeral Káčera Donalda. Nie si na to už veľký. Moc nenosí nohavice, všimol si to niekedy, ale keď ide von zo sprchy, tak má okolo pásu utierák. Prečo? Napíš do Disneylandu. Chlapci, ideme s Monikou nakupovať. Nepotrebujete niečo? Držte si svoje kreditky, chlapci. Zajtra mám konkurs na filmovú rolu. Neviem, prečo požadujú francúzštinu, keď ide o americký film. Čo ak budeš asi nejakou francúzskou? To by sa mi páčilo. Ale teraz by som rád videl Phoebe. Ahojte, chlapci, chýbala som vám. Počúvajte, prečo bola Monika? Ale prehnala to so špenátom. Tak by sa mala zamerať na hydinu. To nech vás ani nenapadne. Neboj moje, ja si ťa nedám ani napekáč. Phoebe, teraz si musíš pomôcť francúzštinou. To nemyslíš vážne? Tebe? Phoebe, poďme sa učiť, už som pripravený. No dobre, že si to ty. Budeš opakovať po mne. Je m'appelle Claude. Je m'appelle ple. Ó, Bože. Ešte raz pekne, step by step. Pomaly. Je. Le. Ma. Pa. Pel. Qui. Claude. Je. Oh mein Gott. Toto nebolo po francúzsky? Mon Dieu. Toto už nebolo po francúzsky. Asi budem musieť odísť, lebo začnem byť k tebe agresívna. Ale konkurs už je zajtra. Už ťa má plné zuby, nemal si jesť večeru včera. Som rád, že si to rozmyslela. Budeš mať zo mňa radosť, už som sa niečo naučil. Počúvam. Je m'appelle ple. Ó, Bože, ako si môžeš myslieť, že si sa niečo naučil? Lebo ten chlap na CD-čku mi to vždy povie. Výborne, pokračuj ďalej. Ó, Bože. Budem musieť napísať do vydavateľstva, aby tam také hlúposti nenahrávali. Je m'appelle Joey, le garçon, fight pipi. Ó, ty si sa naozaj niečo naučil, ale na konkurze to radšej nehovor. Vieš, čo to znamená? Nie, hlavne, že to je po francúzsky. Znamená to, volám sa Joey, cikajúci chlapec. Aha, už viem. Pamätám si to z Bruselu. Sprievodkyňa pri jednej stoche stále hovorila to isté. Le garçon, fight pipi. A vieš, že naozaj cikala? Kto? Tá sprievodkyňa? Aj nie, tá socha. Ešte, že si mi to pripomenula. Od rána rozmýšľam, čo som chcel urobiť. Ospravedlňte ma. Musím ísť na WC. Tak tomu sa hovorí názorné vyučovanie. So no
choke you, bro. Your love life's the away. It's like you're always stuck in. No ale v tejto chvíli už privítame pani učiteľku Marianu Stahovcovú, ktorá bude riešiť mimoriadne závažný prípad v detektívke. Daj mi ten chlieb. Joj, neber mi zase. Myslíte, že áno? Áno, určite sa v škole objavuje šikana. Pani učiteľka! Čo sa ti stalo, Majka? Ten somar mi zase zobral 10. Tak to je úloha pre vás. Hneď sa na to pozrite. Kto ti to zobral? Ten najvyšší z 9. Akú 10 si mala? Chlieb s džemom. Zabalený v kvetinkovej servítke. Aha, tam je ten 9. Prečo si zobral Maji 10? Ja a 10? Dokáž mi to. Čo práve teraz prežúvaš? Práve som dojedol banán. To už nemôžem ani jesť. A čo ten džem na brade? Aký džem? A táto kvetinkovaná servítka? Odkedy si chlapci balia 10 do tak pestrých servítok? Je to tvoja servítka? Áno, to je ona. No tak dobre. Zjedol som ju. Tak tu je ten váš zlodej. Tak to si bol ty? Taký dobrý chlapec? O tebe by som si to nikdy nepomyslela. Čoho je veľa, toho je veľa. Poriadne si premysli, či sa polepšíš, alebo v tom budeš pokračovať. Tak toho je veľa. Prečo sa z človeka tak ľahko stáva divé zviera? Bije jeden druhého len tak na ulici. Tak to rozmýšľa len ten, čo nemá nič v palici. Čoho je veľa, tak toho je dosť. Vymeniť pár drobných za úprimnosť. A keď sa rozhodneme, že spojíme všetky sily a napravíme prázdne hlavy bez pochyby. Šalala, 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 yeah. Prepáč mi. Ďakujem. Milí priatelia, tak prípad lekvárový chleba úspešne vyriešený, my môžeme ísť teda ďalej. 10 má pani učiteľka Daniela Pučková a v jej podaní si určite nenecháme ujsť zaujímavé cestovanie so žiakmi. 30. jún. Konečne. Čaká ma oddych, pokoj a kľud. Dobrý deň. Vidím, že sa vám skončil školský rok. Určite sa vám začali prázdniny. Že prázdniny. Dovolenka. Tak dobre, dovolenka. A čo tak si vybrať z našej super ponuky? Ukážte. Ak chcete zažiť vyšší level kriku, odporúčam Ameriku. How you doing, young lady? The feeling that you're giving really drives me crazy. You don't have a player like the choke. I was at a loss of word first time that we spoke. You're looking for a girl that'll treat you right. I'll be looking for in the daytime with the light. You might be the type if I play my cards right. I'll find out by the end of the night. You expect me to just let Už you teraz live. mi z toho duní hlava. Potrebujem ticho. Ticho. Tak potom navštívte našich východných susedov. Východných susedov? Sa vám tak páčilo. Budem počítať obrazy v Treťakovskej galérii.
A vystať frontu na múmiu? A čo tak Švédsko? Pokoj, zeleň, jazera. Švédsko? Krásna krajina, ale studená. Typická učiteľka. Na všetkom hľadá chybu. Kam ju mám poslať? A čo tak Írsko? Krásne, temperamentné. Írsko? Temperamentné? To by sa mi páčilo, ale čo to bude stáť? Zabiť ma chce. Načistu sa zbláznila. Inak to nevidím len tak, ako posledných 30 rokov. Dovolenku budem tráviť na domácej oravskej hrude. Vyzerá to tak, že tento rok zase nič nezarobím. Dobre, na Orave zdravo. Na Orave, dobre, na Orave zdravo. Ďakujeme za cestopis. No a v tejto chvíli pocestujeme do sveta zázrakov a fantázie. Súťažné číslo 11 má pani učiteľka Katarína Staňová, no a my sme zvedaví na rozprávku. Kde bolo, tam nebolo, lebo to bolo niekde inde. Takže to bolo nakoniec na úplne inom mieste, ako to bolo predtým. Bola raz jedna veľmi smutná princezná, ktorá žila so svojou dvornou dámou. Dvornou dámou. Dlhé roky sa snažili nádejní pýtači princeznú neúspešne rozveseliť, až kým si dvorná dáma nespomenula, že má dvoch sympatických bratrancov. Zhromaždili sa teda jedného dňa pýtači pred dverami princezninej komnaty. Princezná sedela smutne, ale vznešene na svojom tróne. Vznešene. A tu už prichádza prvý pýtač. Prvý pýtač. Ram tam tararam tam tam tararam tam tararam tam tararam tam tararam tam. Au! Ježiš, sorry. Von! Prvý pýtač neúspel, tak teda druhý pýtač. Druhý pýtač. Ja viem, čo našu princeznú rozveseli. Viete, čo robí smutná princezná? Nič! Princezná ti odkazuje... Teda, máš jej zmiznúť z očí. Neúspel teda ani druhý pýtač. Princezná znovu ostala smutná. Ani dvaja vtipní bratranci jej k šťastiu nepomohli. Opäť sa celé kráľovstvo Druhé dvere vľavo. Úsmev nie je žiadna šifra, je to krása na tvári. Úsmev opakom je smútku, tak sa usmej, nech žiaríš.
úsmev, úsmev. Princezna sa smeje rada. Úsmev, úsmev. To je smutný, hneď to zbadá, hneď to zbadá. Ďakujeme pekne, tak v rozprávke to dobre dopadlo nielen s princeznou, ale hádam aj s tým posledným pýtačom. My budeme však pokračovať ďalším žánrom. Jan Andris so súťažným číslom 12 nás určite pobaví v komédii. Alžbetka moja, ako ten čas letí. Len nedávno sa mi zdá, že som pristal na tej perine na zemi a už utieklo 30 rokov. Čaj, Kuba, ani nehovor. Idem si ja tuto ešte nejaké veci porobiť. Dobre, idem sa ja na tú slávu pripraviť k tomu môjmu zrkadlu, ale zdá sa, že je akési špinavé. Trošku si ho poutieram. No, nech tam dobre vyzerám. Aj vlasy si napravím. Jaj, bicák, tricák, ramená, veľa pre mňa znamená. Junák som ja ešte junák, aj svaly mi narástli. Hej, Kubo, a ty že sa chystáš? A či ty nevieš, Alžbetka, na zlatého Amosa dať zubatej do nosa, lebo človek nikdy nevie, kde sa tá potvora zubatá objaví. Ale idem sa ešte predtým pripraviť, lebo zdá sa mi, že túto vesničku mám takú, i si ju hádam zapnem, či? Joj, ale som sa zlakol. A čo ty tu, kmotrička zubatá, robíš? Až ma smrť preskočila, keď som ťa videl. A kde si ty nechala Perimbabu? Neprišla s tebou? Perimbaba? Tá stále ešte sneží, ale ty si sa ako si zmenil. Zmenil som sa, no vieš, no svaly mi narástli. Už roboty toľko nie je. Studne netreba kopať, drevenice stavať, na všetko už máme developerov. Ale aj ja som sa zmenila. Hej, ty, zubatá, necháš môjho Kuba? Tak si dáme súboj. Tak sa ukáž. Dievčatá. 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 Tak, Kubo, koho si vyberáš? A ja si vyberám teba, Renátka. Poďte si. Zradca. Perimbaba a Gangnam Style. Mne ešte napadla taká predstava zubatej pri Harlem Shakeu, no ale možno na budúce. V každom prípade ďakujeme. No ale teraz zistíme spoločne niečo nové v reportáži spolu so súťažiacou číslo 13, Andreou Petríkovou. Dobrý večer z dedinky Čľupkovce. Riešime tu veľkú záhadu. Viac už obyvatelia dedinky. Mohli by ste nám k tomu niečo povedať? No tam ešte ráno zobudzila, išla mi do roboty jak vše, no vtáčky dejak barštudne čvirikali. Tak po cichu, jak by daco chory boli. No, ale to asi nie je tá záhada. No tá vera, že to práve to tá zaháda. Ale čo sa vlastne stalo? Tá zlatá moja škola nám zmizla. Ako sa to mohlo stať? Nepočuli ste niečo podozrivé? Ta čo nemelem telo, že školu treba zreformovať. No tá môže ju reformujú. A čo to podľa vás znamená? Ta może jej dávajú novú fasádu. Neznám tak presne povedať,
Znáce, ja od toho nie odborník. A máte na to nejakých svedkov? Čo myslíte, kto to mohol urobiť? Ako sa to len stalo? Spravil to Dominik. Podľa mňa to bol Stano. Nerobte taký krik. Do školy musíš chodiť, učiť sa počítať. Teraz sa budeš nudiť a doma iba spať. A sme tu opäť. Do dedinky sme vyslali najlepší elitný tím. Myslíme, že v škole sme už na stope. Naša škola zreformovaná. Pre televíziu Stella Rebeka Pizubová. A Matúš Vančo. Ďakujeme pekne. Tak to, čo ste videli v úvode, vôbec nebola chyba, ale krutá realita pri výrobe reportáží. Chcela by som vidieť redaktora alebo redaktorku, ktorí by dali reportáž hneď z prvej. To proste nie je možné, takže veľký potlesk pre súťažiacu s číslom 13. Medzi žánrami, ktoré si naši semifinalisti žrebovali, bol aj muzikál. Poďme sa teda pozrieť, ako sa ho zhostil súťažiaci s číslom 14 Jozef Kryšák spolu so svojimi žiakmi. Vážení cestujúci, mimoriadny vlak zo Senice, smer Trnava, Trenčín, Žilina, Poprad Tatry prichádza na prvé nástupište. Pán učiteľ, vy povedzte, ako žijete. Spievam z peňaženky stále mám, strácam kila bankovie. Decká štrba, vystupujeme. Český turista. Ľudia robia kraviny, podceňujú laviny, 10 piviek urazia, do hôr pešo vyrazia, vydajú sa do diálky, na nohách len sandálky, lavina sa zrazu utrhne, fíňa, v sandáloch jej nikto nezdrhne. Ponad moje plece letí mucha cece, už som ako domorodec v tropickom lese. Konečne chata. Na niečo padené, od rána na ľud, smecko je trápenie. Ale je mi dobre, že vás mám. Tri slova, obyčajné slova, nie si sám. Tri slova, jednoduché slova, nesieme k vám. Ďakujeme pekne. No a v poslednom čísle sa budeme trošku báť. Mrazivý horor nám totiž predvedie súťažiaca s číslom 15, pani učiteľka Michaela Brehová.
nezabudnite si dočítať ten úryvok. Pán riaditeľ, v mojej triede je akási žena. Upokojte sa. Len som tak sedela, keď som počula tie Slečna hlasy. Kálajová, o čom to vravíte? Bola tam zamknutá. To je ona. Budete mlčať. Po našej svadbe ju chceli vziať. Blázinec, to nebolo miesto pre ňu. Nie pre tak nádhernú a krásnu ženu, ako je ona. Ak mi vezmete vy všetko, čo som kedy mal. Ste blázon. Nie, ja nie som blázon. To ona. Je chorá, potrebuje do nemocnice. To určite. Aby ste mi odtiaľto odviedli, nikam už nepôjde. Len tak je bezpečí. Potrebuje pomoc. Ema. Vy obaja ste blázni. Ďakujeme veľmi pekne pani učiteľke, samozrejme aj jej žiakom. Milí priatelia, tak 2 súťažné disciplíny máme za sebou a teraz je rad na porote, aby išla vyhodnotiť výsledky. K týmto 2 súťažným disciplínám sa však budú prideľovať aj body za príbeh, ktorý žiaci o svojich učiteľoch napísali, takže to bude asi trošku dlhšie trvať, ale nevadí, my si zatiaľ urobíme krátku prestávku a počas nej nám zaspieva mladá talentovaná speváčka z Košíc, Veronika Haluzová. Slunce jasná zář, naždí kalendář, první vrázka zdobí mou tvář. Lidé náhle křičí, to kvantum rád mě ničí, já chci se spálit v poznání. Ve stínu kouře, ty mě sice slyšíš a hlas můj je stejný. Mám sama sobě chtít vládnout. Cítím, že můžu to zvládnout. To stále nejsem já, snad jen o něco blíže v celé své kráse. Nikdo nepozná, že poprvé utíkám ze své dětské skrýše. Ve stínu kouře, ty mě sice slyšíš a hlas můj je stejný. Já sama sobě chci vládnout. Ty víš, že musím to zvládnout.
Tak, blížime sa do toho finále. V tejto chvíli pozývam na pódium 15 semifinalistov ankety Zlatý Amos 2013. Nech sa páči. Tak máme ich tu v plnej kráse, všetkých 15. Veľmi sa teším, že majú vašu veľkú podporu. No ale ešte pred samotným vyhlásením výsledkov poprosím predsedničku organizačného štábu pani Evu Klikáčovú, aby odovzdala darček všetkým semifinalistom od firmy Fantastické veci. Nech sa páči, veľký potlesk poprosím. Dobrý večer prajem. Každý z účastníkov, semifinalistov dostáva veľmi originálny darček, lebo dostávajú vec, ktorá je jediná na svete. Je priamo venovaná týmto osobám, lebo sú to myšky na písičko, ale tým sú jedinečné, že sú dekorované a malované ručne. To znamená, že takýto originál viacej neexistuje. Každá z tých myšiek má na sebe sovičku, čo je symbolom múdrosti a učiteľov. To znamená, že je ich v súčasnosti na celom svete, a teda myslím si, že aj vo vesmíre, momentálne 15 a jedna čaká na pána ministra. Čiže dokopy v roku 2013 bude týchto myšiek len 15. A šťastnými majiteľmi budú títo 15 úžasní semifinalisti. Tak dovoľte, aby som ich odovzdala. Ďakujeme veľmi pekne. Už ale prichádza chvíľa, na ktorú všetci netrpezlivo čakáme. Dozvieme sa totiž mená 8 finalistov, ktorí postúpia do zajtrajšieho finále. Dovoľte mi, aby som odovzdala slovo predsedničke poroty, pani Angelike Prevozňákovej. Dobrý večer. Takže ako ste videli, porota sa radila veľmi dlho. Ani jeden rok sme takto dlho nerozhodovali, ale bolo to naozaj veľmi ťažké. A určite by sme veľmi radi posunuli všetkých semifinalistov do finále, ale žiaľ, sú tu isté pravidlá. Takže v prvom rade mi dovolte zablahoželať všetkým semifinalistom ku krásnym výkonom. Ale v prvom rade blahoželám žiakom, že majú takých úžasných pedagógov, že majú to šťastie, že ich učia tak úžasní učitelia. Ale takisto aj učiteľom, že majú takých úžasných žiakov. Takže teraz už naozaj tie čísla a mená.
Takže do zajtrajšieho finále postupuje s poradovým číslom 1 pán Mario Marek. Poradové číslo 3. Pán Batuna Michal. 104 postupuje Slavka Lofajová. 7 naozaj priniesla šťastie Daniele Paľovej. S číslom 10 a 11 postupujú susedky. Takže dve susedky, Pučková Daniela a Staňová Katarína. A poslední dvaja finalisti, tiež susedia, 13 a 14, Petriková Andrea, Kryšák Jozef. V mene poroty vám všetkým blahoželám. Naši žiaci, to sú naši milí draci. Naši žiaci, učitelia, navzájom si stále veria. Popod pása naháňajú, o problém si koledujú. Aby sme sa mali radi, to nám každý žiačik radí. Aby sme im pomáhali dostať čo najviac do hlavy. Od výplaty do výplaty každý cent sa rýchlo tratí. Sa vyplatí, študovať sa nám oplatí. Keď ste urobili, keď ste nás tu prihlasili, naše hlavy stále tvoria a nosom nás noci moria. Aby sme sa mali radi, to nám každý rodič radí. Aby sme im pomáhali dostať čo najviac do hlavy. Aby sme sa mali radi, to nám pán riaditeľ radí. Aby sme si pomáhali dostať čo najviac do hlavy.